predstavia samotné startupy. Čaute, čaute, to pozná Butterfly Effect. Alebo ste len počuli, Targetová z reklama, výborné. To je dobrá správa. No, takže Butterfly Effect je to v podstate platforma, ktorá vznikla nedávno. Stojí sa ňou napríklad Haberavis, Sajik, Pixel Federation a Leaf, ktorí sa spojili práve preto, aby vlastne priniesli do vzdelávania v rámci nejakého digitálneho niečo nové. Je to full-time program, ktorý trvá 5 mesiacov a s tým, že máme dva laby, jeden je Games Lab, druhý je Apps Lab. A v rámci Games Labu sme robili hypercasual hry a v rámci Apps Labu bola téma vlastne mobility a práve tieto dva týmy sú tu a tie budú za chvíľku nasledovať. S tým, že vlastne 5 mesiacov makali od momentu, že sa vôbec nepoznali, spoznali sa až do momentu, kedy vlastne dali svoju aplikáciu na store. Čiže fakt, že veľa, veľa práce a to teraz uvidíte, môžete potom hodnotiť. Chalni sú zvyknutí pičnúť aj za 5 minút, ale cca tak to nejak dajú. Takže bude to rýchle, svieže, aj budete mať otázky, kľudne sa pýtajte aj potom. Funguje? Haló? Haló! Ešte vás poprosím, tí, čo sú vzadu, aby sa trošku dali dopredu, keďže nás je stále menej a menej. Asi je málo piva, neviem. Tak poďte prosím dopredu, vypočujme si tieto dva piče. Nech sa páči. Tak ahojte, ja som Vlado, UX a UI designer a spolu s týmom sme v Butterfly Effecte vyvíjali aplikáciu o hromadnej verejnej doprave. Týchto aplikácií je na trhu pomerne dosť, niektoré sú viacej známe, niektoré menej známe. A práve preto sme sa museli popasovať aj s týmto a napriek tomu, že tieto aplikácie na trhu sú, tak tá frustrácia z verejnej dopravy je stále veľká alebo pretrváva. A využili sme viaceré metódy a vďaka ním sme získali celkom slušné dáta od ľudí, že prečo to tak je a čo ich najviac trápi. Potom sme v podstate vymysleli na základe toho, že čo by to teda tá aplikácia mala všetko obsahovať. Motivovala nás taká vízia, že spraviť live tracking a vyhľadávanie z bodu A do bodu B, pričom na základe s tým, že my sme boli v podstate tým, že sme začínali ako juniori v našich pozíciách, sme sa museli vynájsť a nájsť nejaké iné riešenie na tento problém. V podstate zamerali sme sa na statické dáta a ich vyzbieranie nejakou hravou formou. Ide asi o to, že človek, keď sa prihlási do našej aplikácie, tak si vyzvolí svoje meno a môže, stane sa súčasťou komunity v podstate Octobusu a môže pridávať a pridávať zastávky na mapu a takisto špecifikovať, či na tej zastávke sa dá kúpiť cestovný lístok tlačený. A tiež tieto dáta môže v podstate overovať. Ďalšie featurey, ktoré sme implementovali, bolo vlastne predá listok v rámci aplikácie cez SMS. Jednoduchým spôsobom, iba že tá SMS-ka vlastne bude už vyplnená, len si vyberiete, že aký listok, za akú cenu potrebujete, pokiaľ na tej zastávke napríklad listok nie je možné kúpiť. Je tam denný report zmien, napríklad nejaké výluky alebo zrušené zastávky, prípadne sú tam dôležité kontakty, straty a nálezy, všetko, čo človek môže potrebovať popri cestovaní. Čiže vytvorili sme nejakú platformu na zdieľanie informácií o verejnej doprave, snažili sme sa, aby bola jednoduchá a prehľadná. Postavili sme to na komunite, nechceli sme byť závislí od tretich strán a chceli sme, aby to bolo globálne škálovateľné, čo sa nám nejakým spôsobom podarilo a ďalšie kroky, ktoré chceme predtým, než
to budeme promovať, zaviesť súže priveďovanie spojov a grafikonov k zastavkám a hľadanie optimálnych trás z bodu A do bodu B a preniká trošku väčšiu zodpovednosť na používateľov tejto aplikácie, lebo zatiaľ to robíme v podstate my, že všetko kontrolujeme a validujeme. Chceme integrovať všetky druhy verejnej dopravy a chceme, aby v aplikácii boli digitálne tabule, tak ako sú na zastávkach, tak aby boli v aplikácii. A nakoniec light tracking vozidel. K tomu sa chceme dopracovať. Zatiaľ sme tú apku fokusujeme sa na to, že v septembri ju budeme viacej promovať, pretože začína školský rok a naša cieľová skupina sú v podstate mladí študenti, mladí pracujúci, ktorí sa často pohybujú v rámci mesta, spoznávajú ho a menia destinácie. A vidíte aj screenshot toho, čo už to momentálne je, to je taká nejaká chobotnička, to sú všetko zastávky v Bratislave. A čiže tá aplikácia nejakým spôsobom žije. Náš tím, v podstate okrem mňa, UX designera, je tam ešte Martin, iOS developer jeden project lead, Ludo, Lukáš, UX UI designer, to stojí vedľa mňa, Marek, backend developer a Igor, Android developer, ktorý v podstate sa rozhodol, že už nebude pokračovať v projekte, takže hľadáme za neho nejakú náhradu. A ešte trošku o Butterfly Effect, keď vám povie Lukáš. No, ja vlastne iba doplním to, čo Vlado hovoril, to bol vlastne náš produkt a ako to celé prebiehalo, alebo čo bolo za tým, za tých 5 mesiacov, akými všetkými fázami sme si prešli, tak v podstate tento program, alebo táto hlavná časť trvala od januára do júna. Začali sme ako keby kreovaním tej idei, že čo vlastne chceme robiť a čo ideme robiť. Potom nasledovala fáza rešeršu. To všetko prebehlo v rámci januára, februára. Potom v podstate od marca sme riešili nejaký koncept už tej samotnej aplikácie. Potom sme prešli do developmentu a v posledných pár týždňoch sme riešili nejaký marketing alebo vstup na trh. V podstate túto aplikáciu, ako ste videli, si môžete normálne už stiahnuť na App Store aj v Google Play obchode, čiže je to reálny produkt, ale nie ešte, je to stále samozrejme MVP. Každá fáza ako keby vždy bola ukončená gateom, to bola ako keby taká prezentácia, ktorej cieľom bolo vždy splniť nejakú určitú úlohu. Ak sme ju nesplnili, tak sme sa vrátili a museli sme to pilotovať znova, až sme vlastne ten cieľ splnili. Bolo to v podstate postavené na nejakom lean princípe celé. Ešte ak to vrátiš, čo sa týka tých doletých, to sú po podstate naši main partners a z týchto firiem k nám chodili mentori, ktorí vlastne nielen z tých, no toto sú hlavné firmy, ale nielen z týchto firiem sme dostali v podstate mentoring od odborníkov, ktorí v podstate mnohokrát v podstate skoro na dennej báze k nám chodili do kancelárie a mali sme s nimi stretnutie buď jeden na jedného alebo aj tímové. A v podstate celý ten program bol o tom, že sme pracovali, prezentovali a občas sa aj trochu zabávali. Ako vyzeral taký bežný týždeň, tak bolo to dosť náročné, pretože okrem času na prácu sme mali veľa tých mentoringov a okrem tých hard skillov, ktorých sme sa rozvíjali, tak sme mali aj soft skillové stretnutia, každý tým mal aj svojho kouča, kde sme riešili presne veci, ako je tímová spolupráca, tímová kooperácia a tak ďalej. Takže to je všetko. Ďakujeme. Ďakujeme. Máte niekto nejaké konkrétne otázky? Tuto Adam, ty sa tak na to pozeráš nešťastne. Povedz nejakú otázku. Šťastne sa pozerám. Stanley? Kedy sa budú nahlasovať revizory? To je strašne dobrá vychytávka ináč. Tu máte náš druhý mikrofón. Hej, rozmýšľali sme už aj nad tým, samozrejme, to bola častá otázka od ľudí. Máme tam niečo prichystané na to, nejak to ešte veľmi nepropagujeme, ale v podstate hej, myslíme na to, môžu tam také. To by malo byť, že akože step one,
podľa mňa. Hej, hej. V rámci toho, že chcete robiť social network, určite je niečo iné. Niekto ďalšie otázky? Maťo? Čo monetizácia? Monetizácia, pani. Zatiaľ je to postavené ako free. Zatiaľ je to postavené ako free model, že ešte sme to neriešili. A neviem, uvidíme čo ďalej. Zatiaľ sme testovali iba to, že ako ľudia na to budú reagovať. Stále je to v tejto fáze. A monetizácia, nevieme zatiaľ asi. Takže moja taká stupidná otázka, že breakpoint vidíte nedohľadne, hej? Okej, prepáč na takú otázku. To dokončíme ako do takej spolkovnosti, že budeme, okay. Budeme to... Ale počkaj, ale breakpoint môžeš vnímať ako... To sa nebavíme o tom, že musí to zarobiť toľko a toľko peňazí. Breakpoint znamená niekedy, napríklad, čo poznám startupy v Amerike, je, že na bežný americký startup musíš mať 300 000 userov. To je breakpoint. Okay. To je nejaký cieľ. A teraz moja otázka je, že čo je u vás ten breakpoint? Daily users. Tak my potrebujeme minimálne, koľko to bolo? 1000 alebo 800 userov na Bratislavu, aby to malo nejaký zmysel, že... Takže 800 až 1000. Nie 800 tisíc, hej. Lebo 800 až 1000. Počkaj, ja tady si museli ísť na východ, čo kde nič nie je a zohne tam nejakých ľudí, aby došli do Blavy. Že počúvajte. Hej. 800 až 1000, to sa týka toho, aby bolo ten live tracking možný, okay, ale okay. Také ako, že tieto bežné statické dáta stačia menej userov. Jasne. Ale ešte to máme takto zadefinované. Super, okay. Super, ale myslím si, že to by bolo do budúcna nejaké také moje odporúčanie, nazvime to, ale nejaký ten breakpoint by mal byť nastavený, to sa bavíme či už o čísle, alebo o nejakom cieli definovanom. OK, niekto máte niekto ďalšie otázky? Adam, vidíš, ja som vedel, že to príde. Chicken egg problém. Jak riešite? Chicken egg problém. Viete, čo to je? Vysvetlíš, Adam? Vysvetlí, prosím ťa. Chicken egg problém, že ako riešite? To je, že keď máte nejakú apku, tak aby ste tam pritiahli ľudí, tak potrebujete tam mať nejaký content, či už nejaký obsah. A pokiaľ tam nemáte ľudí, tak zase sa vám ten obsah nebude vznikať, čiže potrebujete mať ideálne obidvoch naraz. A ako tam dostanete aspoň to prvé, aby to druhé malo motiváciu prísť? To prvé znamená, že nejakí tie early birds tam sú, ktorí takmer celú Bratislavu, že ako keby tú mapu vytvorili. A ešte to zatiaľ také, ako je tam ten hravý aspekt toho, že človek zbiera vlastne experience, to si nejakým spôsobom meria to, že ako veľa prispel do tej celej komunity. Predbiehajú sa tam tí ľudia, čiže je tam nejaká taká motivácia niečoho, predbiehania sa, čiže nejakým spôsobom... Počkaj, a v čom sa predbiehajú tí ľudia? Predbiehajú sa v tom, že koľko veľa prispeli vlastne do toho okay. Ekosystému, okay. Aplikácie. Ja som ho mal prvý deň a hneď som tam našupol asi 50 zastávok, keď som mohol, alebo teda automátov, alebo čo sa tam pridáva. To akože zo zabavy. Zastávky, že či sa listy. Hej, presne. Na tej zastávke. Ale v podstate ešte teraz je to také MVP-čko, to sme len tak vypustili, čiže chceme tam dať určite pridávanie tých spojov, čísel spojov a grafikami. Čo je niečo, nejaká hodnota, ktorá už bude mať možno väčší význam už pre všetkých, len preto, aby to mali v tom telefóne vás nainštalované stále. Chápem, že budeme to musieť nejakým spôsobom vypromovať a pohľadnúť možno nejaké partnerstva rôznym prepravcom. Treba nájsť takú zlatú žilu, to je najdôležitejšie, vydolovať to z toho. OK, máte ešte niekto nejaké otázky?